V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, milosti nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, schádzame sa k svätej omši pri spomienke na svätého pápeža Klementa I., pápeža a mučeníka. Svetu omšu obetujem za zosnulého Milana Gregáňa ako 30-dňovú. Na jej začiatku chvíľke ticha oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože, obdivuhodná sila všetkých svätých, naplnená s radosťou pri spomienke na svätého Klementa, Kristovho kňaza a mučeníka, veď on nielen slávil tajomstvo viery, ale vydalo ňom aj svedectvo svojou krvou a evanjelium, ktoré hlásal slovom, potvrdzoval aj skutkami. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Daniela. Daniel povedal Nabuchodonozorovi: Kráľ, mal si videnie, hľadel si na mohutnú sochu. Stála pred tebou veľká a nádherná socha. Pohľad na ňu vzbudzoval hrôzu. Hlava sochy bola z najčistejšieho zlata, hruď a ramená zo striebra, brucho a bedrá z bronzu, stehná zo železa, nohy z časti zo železa a z časti z hliny. Díval si sa a tu sa bez prispenia ľudskej ruky otrhol kameň, zasiahol sochu do železných a hlinených nôh a rozdrúzgal ich. A v tom sa rozdrvilo aj železo, hlina, bronz, striebro a zlato, a boli ako plevy v lete na holohumnici. Uchytil ich vietor a neostalo po nich ani stopy. A kameň,
čo zasiahol sochu, stal sa veľkým vrchom a zaplnil celú zem. To je sen. A poviem ti, kráľ, a je jeho význam. Ty si kráľov, kráľ kráľov. Boh nebies ti dal kráľovstvo, silu, moc a slávu. Do tvojich rúk dal všetky krajiny, kde bývajú ľudia, divé zvieratá i nemeské vtáctvo a teba ustanovil za pána všetkého. Ty si hlava zo zlata. Po tebe povstane iné kráľovstvo, menšie než tvoje. Potom tretie kráľovstvo z bronzu, ktoré bude vládnuť nad celou zemou. Štvrté kráľovstvo bude mocné ako železo, veď železo drúzga a pokoruje všetko. Aj ono, ako drviace železo, všetko rozbije a rozdrúzga. A že si videl čas nôh a prstov z hrnčiarskej hliny a časť zo železa, kráľovstvo bude rozdelené. Bude mať niečo z pevnosti železa, ako si videl, železo zmiešané s blatistou hlinou. A že prsty na nohách boli čiastočne zo železa a čiastočne z hliny, to znamená, že kráľovstvo bude čiastočne mocné a čiastočne krehké. A že si videl železo zmiešané s blatistou hlinou, to znamená, že sa budú miešať v manželských zväzkoch, ale spolu držať nebudú, ako sa železo s hlinou nezmieša. V čase týchto kráľov vzbudí Boh nebies kráľovstvo, ktoré sa nikdy nerozpadne a kráľovstvo sa inému ľudu nedostane. Ono rozdrúzga a zničí všetky tie kráľovstva a samo bude trvať na veky tak, ako si videl, že sa z vrchu bez prispenia ruky otrhol kameň a rozdrúzgal hlinu, železo, bronz, striebro a zlato. Veľký Boh ukázal kráľovi, čo príde neskôr. Sen je pravdivý a jeho výklad spoľahlivý. Počuli sme Božie slovo. Chváľte a vyvyšujte ho na veky. Chváľte a vyvyšujte ho na veky. Veľte Pána všetky jeho diela. Chváľte a vyvyšujte ho na veky. Veľte Pána nebesia, chváľte a vyvyšujte ho na veky. Veľte Pána jeho anieli, chváľte a vyvyšujte na veky. Veľte Pána všetky vody nad nebesami, chváľte a vyvyšujte ho na veky. Nech Pána velebia všetky jeho mocnosti, chváľte a vyvyšujte ho na veky. Aleluja, aleluja, aleluja. Buď verný až po smrť, hovorí Pán, a dám ti veniec života. Aleluja, aleluja, aleluja.
Alleluja. Pán s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď niektorí hovorili o chráme, že je vyzdobený krásnymi kameňmi a pamätnými darmi, Ježiš povedal, prídu dni, keď z toho, čo vidíte, nezostane kameň na kameni, všetko bude zborené. Oni sa ho opýtali, učiteľ, kedy to bude, aké bude znamenie, keď sa to začne diať? On odpovedal, dajte si pozor, aby vás nezviedli, lebo prídu mnohí a v mojom mene budú hovoriť, to som ja a ten čas je už blízko, nechoďte za nimi. A keď budete počuť o vojnách a nepokojoch, neľakajte sa, toto všetko musí prísť predtým, ale koniec nebude hneď. Potom im povedal, národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Budú veľké zemetrasenia, miestami hlada mor, budú hrôzy a veľké znamenia na nebi. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste. Svätý Klement I, alebo v niektorých prekladoch sa hovorí svätý Kliment. Po svätom Petrovi to bol tretí pápež a dnešný deň je zasvetený práve jemu. S našim národom, bratia a sestry, má fantastické úzke spojenie, pretože keď svätý Cyril a Metod boli poverení diplomatickými službami svojim cisárom Michalom III, byzantským cisárom, tak sa pohybovali okrem iného aj na Kryme. A tam zvláštnym zjavením našli práve ostatky svätého Klementa. Totižto tento pápež bol tam vo vyhnanstve a tam aj zomrel, zahynul, teda zabili ho. Hovorí sa, že mu priviazali kotvu na krk a tak ho hodili do mora, čiže utopili. Svätý Cyril a Metod našli jeho ostatky, vybrali ich a niesli so sebou do Ríma. Ale tá rímska cesta do Ríma bola troška komplikovaná, čiže prechádzali aj cez naše územie, tu vlastne išli najprv, až odtiaľ to potom z Veľkej Moravy išli do Ríma. V Ríme samozrejme ich prijali s úžasnými poctami, ale nie až tak na to preto, že to boli Cyril a Metod a že niesli okrem iného aj liturgické knihy napísané v staroslovenčine, ale najmä hlavne preto, že niesli so sebou ostatky tohto pápeža, svätého Klementa. A dnes teda my Slováci, keď prichádzame do Ríma, tak môžeme neďaleko Kolosea navštíviť práve túto baziliku svätého Klementa, jeden z najstarších kostolov na území Ríma, ba dokonca keď sa ide do podzemia, tak sa prichádza možno nejaké tretie storočie pred našim letopočtom, kde bol pohanský chrám nejakému bohovi a vlastne postupne sa to takto menilo, takže dnes máme tento chrám zachovaný a vo veľkej úcte, a teda aj s ostatkami svätého Klementa, ktoré priniesli svätý Cyril a Metod. Bratia a sestry, mňa očaruje na Cyrilovi a Metodovi práve toto, že viete, že rozmýšľali. Oni sa pripravili na tú cestu, pripravili sa na stretnutie s Rímanmi. Viete, jednoducho dá sa ísť na návštevu len tak, ale dá sa ísť na návštevu tak, že sa ohlásime, dohodneme, zoberieme nejakú bombonieru, flaštičku a už tá návšteva potom vyzerá troška inakšie, ako keď len tam ako si zacingáme a vpadneme. Čiže aj toto stretnutie so vtedajším pápežom, svätý Cyril a Metod, boli na to pripravení.
a niesli ten najkrajší dar, teda ostatky predchodcu svätého Petra, ktorého mali v úcte v Ríme, veľmi vo veľkej úcte, a tak potom aj svätých Cyrila a Metoda mali v úcte. Koľko bratia a sestry nerozumných rozhodnutí robíme každý deň? Koľko slov povieme bez toho, že by sme sa zamysleli a premysleli si? A potom ľutujeme a nevieme častokrát, ako to napraviť. A ešte šťastie, že existuje aj to slovičko odpusť, prepáč, mrzí ma to. Ale viete, už keď je niečo vonku, už keď je niečo urobené, čo nemalo byť, tak už je to vždy určité niečo narušenie, určitý nejaký neporiadok. Takže skúsme, ako Cyril a Metod rozmýšľali, pripravovali sa a vlastne išli do situácií aj sem na naše územie Veľkej Moravy. Oni boli fantasticky pripravení, veď vytvorili nové písmo. Hej, to nebolo ani za deň, ani za dva. Viete? A písmo, ktoré sa ujalo, ktoré doteraz funguje v určitých obmenách, hej, nie je to presne to, čo mali Cyril a Metod, ale ten základ tam je. Hej, či už v azbuke, alebo teda v bulharčine, alebo v iných týchto národoch východných Slovanov. Takže, Pane, pomôž nám, aby sme rozmýšľali, aby sme sa vedeli pripraviť dopredu. Na to nám dávaš aj ten dar rozumu, ale najmä, aby sme sa pripravili nie až tak na tie stretnutia s ľuďmi, ale najmä, aby sme sa pripravovali na stretnutie s tebou. Amen. Bratia a sestry, pri spomienke na svätého pápeža Klementa modlíme sa k Pánu Ježišovi Kristovi, ktorý poveril apoštola Petra, aby posilňoval bratovo vo viere, a vrúcne ho prosme. Pane Ježišu, v úsilí o jednotu cirkvi žehnaj a naplňaj múdrosťou Ducha Svätého nášho svätého otca Františka. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, veď predstaviteľov štátov v ich zodpovednom poslaní a daj, nech medzi ľudom šíria vzájomnú úctu a porozumenie. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, ujmi sa tých, ktorí sú rozhádaní, a ukáž im cestu k zmiereniu. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, povzbuduj všetkých, ktorí sa ti osobitne zasvetili, aby modlitbami a obetami svojho života podporovali obnovu cirkvi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, daj, aby sme vždy hľadali to, čo je milé a príjemné Bohu, a čo zodpovedá jeho svätej vôli, a pomôž nám, aby sme v súlade s tými aj žili. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože, uveď nášho zomrelého Milana do slávy večného života. Prosíme ťa, vyslyš nás. Pane Ježišu, svätý pápež Klement vydal o tebe svedectvo aj svojou krvou a evanjelium, ktoré hlásal slovom, potvrdzoval skutkami. Vyslyš naše prosby a zachovaj v nás trvalú vernosť cirkvi a jej hlave, lebo ty si jej najvyšší a večný veľkňaz a tebe patrí česť a sláva na veky vekov. Amen. Thank you.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Láskavý Otče, príjmi dary, ktoré ti prinášame v deň spomienky na svätého mučeníka Klementa, aby ti boli také milé, ako ti bola vzácna obeta jeho života. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. Ty s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože. Lebo svätý mučeník Klement podľa Kristovho príkladu oslávil Tvoje meno, keď položil život za vieru. Veď Tvoja sila sa prejavuje v slabých ľuďoch, keď ich krehkosti posilňuješ a dodávaš im odvahy k mučeníctvu skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto so zástupmi anielov a svätých, aj my pútnici do nebeskej vlasti, ustavične ťa oslavujeme a radostne voláme. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieba, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých,
ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Williamom a jeho pomocným biskupom Petrom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovol im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku ctu a slávu po všetky veky veko. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa pohovedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusti nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia. Ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa, Ježiša Krista, lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímáš hriechy sveta, daruj nám pokoj.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ho zdravie. Veľmi sám.
Černom krýva telo, hriešným udenuješ. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, prosíme ťa, nech nám toto sväté prijímanie dá duchovnú silu, ktorá svätého mučeníka Klementa urobila verným v tvojej službe a víťazom v utrpení skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán Boh, odmen za spoločenstvo pri oltári. A tak ako Cyril a Metod s tým ostatkami svätého Klementa vedeli si premyslieť, čo aj ako, aj my si tak premyslíme naše rozhodnutie, aby sme nemuseli ľutovať, ale aby sme naopak vždy mohli priniesť čo najlepšiu úrodu. Pán s vami, s duchom tvojím, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Slávne meno Márie v srdciach našich nežije, Mária, teba uši počujú, teba ústa volajú, Mária, srdce plesá, raduje sa, žiada si ťa vždy chváliť. Celým srdcom osám.